Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vás prevediem úplne prvými krokmi multimediálno-sociálnej sieti FutureNet. Poviem vám všetko, čo vlastne treba vedieť, čo si treba všímať a akým spôsobom sa vypracovať na stále vyššie a vyššie zisky. Tak, keď sa prihlásite prvýkrát do tejto siete, a možno aj už po niekoľkýkrát len stále ste nepochopili, čo a ako treba robiť, v prvom rade, čo vám odporúčam, vpravo hore si kliknete buď na vašu prezývku, alebo na profilový obrázok, ktorý tam budete mať a kliknete vo vašom profile na Change Your Pictures vpravo hore a vyberete si vašu fotku, ak nemáte samozrejme, a taktiež si vyberete aj váš profilový obrázok, teda nejaký titulný obrázok, podobne ako je to na Facebooku. Samozrejme, vybere sa to úplne jednoducho, klikne sa na vybrať súbor, vyberete vašu fotku, odkliknete otvoriť alebo pridať podľa toho, čo tam budete mať a kliknete na Save Changes. Ono sa vám to zapamätá a máte tam tú fotku. Čiže je to veľmi jednoduché. Je to veľmi dôležité z toho dôvodu, pretože ľudia na sociálnej sieti si všímajú hlavne, alebo väčšinou ľudí, ktorí fotku majú. Je to naozaj veľmi, veľmi dôležité. Čiže to je prvý krok. Druhý krok, čo vám odporúčam, je pridávať si hneď od prvého dňa a každý deň, ak je to možné, nových a nových priateľov na FutureNet. Takže keď ste sa zaregistrovali, tak ste získali ľudí z vašej sponzorskej línie. Čiže napríklad vášho sponzora, vášho nadsponzora, jeho nadsponzora a tak ďalej. Môžete teda prísť na môj profil alebo na profil niekoho iného, koho máte medzi priateľmi hneď ako ste sa registrovali. Tak napríklad ja poznám jedného pána, ten má dosť veľa priateľov, kliknem na neho a vyberiem jeho profil. Čiže klikol som na neho a klikol som v čate na jeho meno. Takto som sa dostal do jeho profilu. Teraz som v jeho profile a vidím, že má momentálne 2333 priateľov. Tak si teda kliknem na See All Friends. Načítajú sa mi jeho priatelia. To trošku trvá, je ich tam naozaj veľmi veľa. A to je vlastne ten dôvod, čo vám hovorím, že si zadajte vašu fotografiu, pretože aj podľa toho vás ľudia budú poznať a budú vás hľadať. Takže ja sa dostávam nakoniec, lebo ja tu v porade si aj pridávam jeho ľudí a dajme tomu, vidím, že tento pán alebo táto pani má fotku, tak držím CTRL klávesu, Ctrl a kliknem na tú fotku, otvorí sa mi ďalšie okno v prehliadači. Potom je tu táto mačička, kliknem na ňu a tak ďalej a tak ďalej. Takto postupne odklikám niekoľko ľudí, idem ešte viac nakoniec. Toto nie je naša Pavlu, Vaničku poznáme. Odklikneme ešte tohto. Dobre, takže odklikli sme pár ľudí. Tohto už mám pridaného. A čo si všímam, alebo ideme ešte ďalej, koho nemám pridaného. Dajme tomu, toto nemám pridané, tento profil medzi mojich priateľov. Takže vidím, že má 71 priateľov, čo je celkom dobré. Ale pozriem si aktivitu. Čiže kliknem na Show only messages from this user, čo znamená, že ukážte mi iba správy alebo príspevky od tohto užívateľa. Takže vidím, že naposledy 7 dní a to je všetko. Má síce viac priateľov, ale absolútne nie je aktívny na sociálnej sieti. Tak jednoducho zruším, vymažem. Ideme ďalej. Tohto už máme pridaného, alebo túto pani taktiež máme pridanú. Túto nemáme pridanú. Pred 13 dňami, to je úplne zbytočné. Tento pán má 22 priateľov, ale pred 4 dňami bol pridaný. Či niečo odklikol, alebo niečo dal nejaký príspevok. Valdo Veras má 155 priateľov a 2 dni dozadu pozrieme, že koľko dáva príspevkov, že či je aktívny vôbec. A vidíme, že pred 2 dňami, 4 dňami, 5 dňami, dobre, dáva sem tam nejaké príspevky. Čiže mohol by som si ho pridať. Ale poďme ešte ďalej.
aby ste videli teda, ako si pridať tých ľudí. Jindřicha už poznáme. Takže tu máme ďalšieho, ten je absolútne neaktívny, 17 dní, naposledy 5 priateľov má. Trošku dlhšie sa mi to teraz načíta. Pozrieme ešte ďalších. Odklikneme tohto, Radim Voľný, to je náš. Robert Williams, dajme tomu. No, a nám sa už načítalo. Jindřich Vlk, toho poznáme, takže výborne. Vidíme tu Attila Wiesler. Má 132 priateľov, naposledy bol aktívny pred 5 hodinami. Čiže ešte pozrieme, že koľko správ je od tohto užívateľa. No, trošku pomalšie mi ide internet, ja sa ospravedlňujem. Takže už mi to načítalo. A vidíme, že je celku aktívny, čiže pred 5 hodinami, pred 7 hodinami, 10 hodinami, 10 a tak ďalej a tak ďalej. Takže tento pán je aktívny, toho si pridáme medzi priateľov. Čiže klikneme na Add as your friend. Pozrieme ešte ďalej. Tento pán vôbec nie je aktívny. Tento človek, to má iba 3. Naposledy pred 29 dňami, čiže tiež veľmi slabé. A tento pán pred 2 dňami pozrieme jeho plnú aktivitu. Takže takýmto spôsobom jednoducho si vytvárate nových priateľov. Ako vidíte, Attila Wiesler, trošku teraz mi ide pomalšie internet, možno aj stránky vzhľadom k upgradeu idú pomalšie. Ako vidíte, už mi to napísalo, že you sent a friends invitation, čiže som poslal pozvánku, akože o priateľstvo. A jednoducho počkám, kým si ma pridá. Na 99% si vás aktívny človek pridá. Takže takýmto štýlom jednoducho si pridávame priateľov. Pozrieme ešte tohto človečika. Dobre, čiže dáva celkom dosť veľa, tak si ho pridáme. Taktiež všetko síce pred 2 dňami, ale pravdepodobne teraz cez víkend nemá čas pridávať príspevky a podobne, takže vidím, že sem tam nejaká aktivita je. Čiže je dôležité si pridávať takých ľudí, ktorí majú viac priateľov a ktorí majú aktivitu. Ako vidíte, túto lajkol od Tuba 17 tento pán pred 19 minútami, tuto pred 20 minútami lajkuje, čiže pracuje, maká. Takí ľudia sú najlepší. Čiže znovu aj tohto si pridáme. A takýmto spôsobom si pridávajte priateľov. Ono to je pre vás limitované. Preto je dôležitý alebo dobrý upgrade pre ľudí, že keď si spravia upgrade jednorazovo $10, tak môžu si pridávať denne viacej priateľov týmto spôsobom. Pozor, zase si neberte tak, že fúha, že to mi bude veľmi dlho trvať, že 5 priateľov za každý deň, to je dokopy veľmi málo, 5x30, to je iba 150 priateľov mesačne, to až tak veľa priateľov neprinesie a veľa sledovateľov. Lenže čím viac priateľov si vy pridávate postupne, dávate nejaké zaujímavé príspevky, tak tí vaši priatelia to začnú lajkovať a začnú dávať tomu tzv. Recommend. Toto. Čiže keď oni na to kliknú recommended, tak jednoducho vy alebo váš príspevok týmto spôsobom bude viditeľný aj pre tých jeho ďalších priateľov. Napríklad túto pre tohto Metina Janatma je to 114 ľudí, z ktorých väčšinu vy medzi priateľmi nemáte. Čiže takýmto štýlom jednoducho sa dostanete na popredie a tí ľudia, tento dáva zaujímavé príspevky, tohto si pridá medzi priateľov. A takto si tí ľudia pridávajú priateľov neustále. Takýmto spôsobom získate nových a nových ľudí. Samozrejme, na ďalšie záležitosti medzi sebou, aby sme vedeli spolupracovať, máme na to skupiny. Ja vám ukážem aj hneď skupinu. No, dosť pomaly. Ideme na hlavnú stránku. Vidíte, máme skupiny FutureNet.cz, skupina a nájdete to všetko na Facebooku, kde taktiež máme príspevok, pod ktorým si dávame naše profilové odkazy a
každý, kto má možnosť, tak si pridá tých ľudí a tak ďalej. Jednoducho takýmto štýlom fungujeme a spolu si aj pomáhame. Čiže tých 200-300 ľudí za prvý mesiac určite získate. Ďalej, na čo je dôležitý ten upgrade? Prečo je to dôležité, alebo prečo je to dobré? Môžete si ho jednoducho naň zarobiť, každý deň jednoducho budete dávať zaujímavé príspevky, získavať stále viac a viac priateľov, stále viac a viac zarábať deň z vašej vlastnej aktivity. Môžete si týmto spôsobom zarobiť na upgrade do FutureNet. Ale ja myslím, že $10 jednorázovo, to je naozaj tak malá suma, tak malé číslo do podnikania, že to sa naozaj oplatí hneď zainvestovať, až potom zarábať na ďalšie členstvo. Takže, aké to má výhody? Výhody to má tie, že môžete si pridávať viac a viac ľudí každý deň. A taktiež to má výhody tie, že získate takýto strom. Vidíte, ja už mám 2. Neskôr získate aj ďalší strom z toho, že máte tento jeden. Už bez toho, že vy do toho niečo zainvestujete. Takže napríklad kliknem si na ten strom a vidíte, že mám tu niekoľko ľudí. Dajme tomu, že tento Peter nezaregistroval nikoho a väčšinu ľudí, ktorých má on v tej štruktúre, čo vidíte tuto nad ním, keď ja jednoducho kliknem na toho Petra, tak vidíte, že väčšinu tých ľudí má aj odo mňa alebo z mojej štruktúry. Týmto spôsobom sa dostal do stromu a získava na základe toho príjem. Čiže stále, ako mu tam prichádza ľudia, tak stále má vyšší a vyšší príjem, čo je veľká, obrovská výhoda. Čím skôr si spraviť ten upgrade a zaradiť sa do stromu, pretože čím skôr sa pridáte, tým na lepšej pozícii budete. Čiže takýmto štýlom to jednoducho funguje. Preto je to dôležité si spraviť upgrade čo najrýchlejšie. Ďalšia vec, čo treba robiť, okrem toho, ako vidíte, keď som začal video, mal som tu 676 priateľov, mám 677. Tým chcem povedať to, že na základe toho, že možno ja som si nikoho nepridal, možno ešte ani ten pán Attila, ktorého som si pridal, alebo ten ďalší si mňa nepridali navzájom, ale funguje to spôsobom takým, že keď vy zaregistrujete, dáme tomu Jožka Mrkvičku, tak Jožko Mrkvička zaregistruje niekoho ďalšieho a on sa pridá už automaticky medzi vašich priateľov. Už automaticky vidí tie vaše príspevky. To je ďalšia výhoda zase registrovania. Keď vy registrujete niekoho, tak získavate tým možno človeka do štruktúry, do toho stromu, ak máte vy upgrade a on si spraví upgrade, čiže máte príjem navyše. A taktiež získavate aj jeho priateľov medzi vašich priateľov. Čiže máte vyššiu a vyššiu sledovanosť. Neustále vám tým spôsobom a tým pádom rastie. Čiže v tom je sila FutureNet ďalšia. Že takýmto štýlom jednoducho vám rastie sledovanosť vašich príspevkov. Poďme ďalej teda. Máme teda už pridaných nejakých nových priateľov, vieme ako registrovať, tak zadali sme aj nejakú reklamu na sociálne siete, na inzerciu alebo kdekoľvek. A teraz chcem získať ešte ten denný príjem nejaký z vlastnej aktivity. Tak, čo robím, chodím a lajkujem, dávam like. Takže like sem, like tuto, to vidím, že to je Alena Pechová. Je to zaujímavý, pekný obrázok, tak som dal aj rekoment, že odporúčam. Tuto je nejaký Ajmal, tiež pekný obrázok. Ono to niekedy neskôr naskočí, lebo stránky momentálne idú pomalšie. S tým treba rátať. Sa robia teraz upgrady a do konca budúceho mesiaca budeme mať veľa nových možností a funkcií. Budeme mať aplikáciu, budeme mať virtuálny priestor, úložisko, teda virtuálne, a veľa nových vecí, vymožeností, nový back office, čiže naozaj to bude úplne o niečom inom a bude to veľmi zaujímavé. Takže takto vy lajkujete, dávate rekomend na príspevky, ktoré sa vám páčia, ktoré sú naozaj pekné, napríklad táto Praha je veľmi pekná a
tým pádom pomôžete napríklad aj vašim ľuďom, ale aj sebe navzájom, pretože sa tá fotka ukáže vďaka vám. A keď na ňu jednoducho klikne nejaký môj známy, nejaký môj priateľ, tak získa z toho príjem aj ten camejko alebo tá camejko a taktiež získam príjem z toho aj ja. Čiže to je dôvod recommend. Väčšinou teda lajkujte, tým pomáhate priamo a recommend je dobre aj z toho hľadiska, že keď je to naozaj pekný obrázok, tak ho odporúčajte tým recommend a získajte pre ten obrázok, ktorý vy tam síce osobne ste nedali, dal ho niekto iný, ale získate aj vy na tom, aj pomôžete tomu danému človeku. Poďme teraz ďalej, čiže to sú ďalšie veci. Ideme na upload file. Upload file to je vlastne pridávanie obrázkov, súborov a podobne, takže ja som na to klikol, otvoril sa mi toto, tak na to kliknem, na ten veľký nápis a vyberiem si nejaký pekný obrázok, dáme tomu túto myšku alebo tohto psíka. Dáme otvoriť a obrázok sa mi tam nahrá. Vidíte, objavila sa mi takáto fajočka, vidím, že je tam obrázok a ja neviem, čokoľvek tam môžete napísať. A dáte add text, pridáte teda k tomu text, vidíte, je pod tým obrázkom. Ja čo väčšinou robím, poviem pravdu, neviem, či to je dôležité, alebo je, tak ja si kliknem aj na like, aj na recommend. Takže vždy na každej fotke, na všetkom, čo ja si zadám, tak tam takto si odkliknem. Ďalej máme tu share link, kde si môžete dať nejaký odkaz na čokoľvek a k tomu nejaký text. A väčšinou sa sem dáva YouTube alebo nejaké stránky, z ktorých sa načítajú nejaké obrázky, čiže môže si to človek napríklad ten YouTube prehrať priamo na FutureNet a k tomu nejaký text. A ďalej tu ešte share status, čiže môžete si zdieľať nejaký status, môžete si napísať, zväčšiť text a podobne. Čiže takýmto štýlom jednoducho získavate popularitu. Preto dôležité je, to si zapamätajte, dôležité je to, aby ste nedávali príspevky na kvantitu, ale aby ste dávali príspevky na kvalitu, čiže krásne, pekné, milé, farebné, jednoducho také, čo zaujmu. Hľadajte v Google čokoľvek. Ja som si spravil takú databázu krásnych obrázkov a takto si to dávam na FutureNet. A na základe toho jednoducho získavate lajky, získavate recommend a dennodenne vám budú sa túto pridávať jednotka, dvojka, trojka, čiže žiadosti o priateľstvo a budete si týmto spôsobom pridávať nových priateľov, ktorých absolútne nepoznáte a spolu si budete lajkovať a odporúčať príspevky. Takže preto je to dôležité. Neodporúčam dávať príspevky rad za radom v priebehu 2 minút, že dáte 10 príspevkov, ale odporúčam priebežne počas celého dňa, čiže nechať si tam nejaký odstup, dlhšiu dobu, dlhšiu pauzu a potom si dať nejaký ďalší príspevok. Pretože to zahľadí tým ľuďom ich tú nástenku a môžu vás buď skryť, ukryť, že sa im to nepáči, že dávate veľa príspevkov a podobne. Takže takýmto štýlom si zarábate na vašej dennej báze. Preto dôležité je, ešte raz vravím, dôležité je pridávať si priateľov na FutureNet, registrovať nových priateľov a pridávať kvalitné príspevky. A mať samozrejme vašu profilovú fotku. To sú najdôležitejšie veci. Preto, aby ste sa dopracovali k tomu správnemu výsledku. No, takže to je asi tak všetko, čo som chcel ohľadom tohto. Čo sa týka platby, tak je to veľmi jednoduché. Teda ja som si klikol na Backoffice a vidíte, že mám tu tieto stromy. Napríklad, keby chcem zakúpiť strom Gold, tak získam za to nejaké body. Samozrejme, že nezakupujem len tak nič. Sú to jednoducho
multimediálne body alebo mediálne body, za ktoré sa budú nakupovať alebo už aj môžu nakupovať filmy, obrázky, hudba, čokoľvek. Čiže budú tam rôzne multimediálne veci, ktoré budú týmto spôsobom pre nás praktické zadarmo. A vidíte, že momentálne máme k dispozícii, že môžete si zaplatiť z vášho available payout, čiže money available, to sú vlastne, ktoré sú v dispozícii, peniaze, ktoré sú v dispozícii, z toho si môžete zaplatiť alebo cez bank transfer, to je priamo cez bankový účet. Trošku dlhšie to trvá 2-3 dní, pravdepodobne. Potom môžete použiť Bitcoin, ak máte Neteller, ten odporúčam, ten je okamžitý a veľmi jednoducho sa peňaženka Neteller zaregistruje a veľmi jednoducho sa tam pridajú peňažné prostriedky a veľmi jednoducho sa potom z tohto zaplatí. Ak máte Perfect Money alebo EcoPay. A čoskoro pribudne aj kreditná karta, už je to na ceste. Takže takýmto štýlom sa spraví jednoducho upgrade a provízie si pozeráte v Commissions cez Total Overview, si pozriete všetky možné provízie, čiže či sú to priateľské bonusy, matching bonusy alebo priame denné provízie, alebo ja neviem, čo všeličo možné, máme ich tam 7, čiže ich tam dosť veľa. A denné provízie si pozriete cez Your Activity bonus vľavo hore. Čiže tuto Your Activity bonus, na to sa klikne a vidíte vaše denné provízie. Ja toto lajknem, toto je veľmi pekný obrázok, ček. Bílom piatka, aj toho pána poznám. Tak aj tomu dám rekomend. Čiže takýmto štýlom jednoducho ja, keď môžem, keď mám na to čas, tak pomáham. To je pekné, takže jednoducho takýmto štýlom úplne jednoducho fungujete. Ďalšia vec, čo ešte k zárobku, dobrá, berte to ako sociálnu sieť. Čiže máte tam už nejakých priateľov a namiesto toho, aby ste s nimi komunikovali cez Facebook, tak jednoducho začnite s nimi komunikovať cez FutureNet. Je to veľmi jednoduché. Napríklad vidíte, ja píšem s niekoľkými ľuďmi a na základe toho je to naozaj veľmi zaujímavé, tá komunikácia, čiže dá sa v pohode písať, odpísať. Vidíte, že ja s tými ľuďmi píšem, môžete im cez chat posielať obrázky, súbory, čokoľvek len chcete. Čoskoro budem mať teda k dispozícii aj ten virtuálny priestor. Môžete samozrejme pridávať aj nejaké multimediálne veci, ak ste natočili nejaké zaujímavé video alebo odfotili nejaké zaujímavé obrázky alebo hráte nejakej skupine a máte niečo na predaj, môžete si to dať buď zadarmo tie produkty, ak si chcete spraviť reklamu, alebo za nejaké body, za pár bodov si to tam môžete dať a tí ľudia to s radosťou vzhľadom k tomu, že majú nejaké body, tak si to veľmi radi zadovážia. Čoskoro budeme mať v dispozícii možnosť reklamy, čiže budeme tu mať pravdepodobne svoje vlastné reklamy na stránke. Naozaj je tu dosť veľa ľudí a dosť veľa ľudí si bude možno tieto reklamy všímať, keďže je tu každý deň a im to tu zarába. Takže ja myslím, že som povedal všetko, čo bolo treba k tomu, aby to už bolo jednoducho jasné, ako to celé funguje, aké je to absolútne jednoduché. Ešte som zabudol pripomenúť váš registračný odkaz, vidíte tu, tieto dva. Prvý registračný odkaz väčšinou používate pre zahraničných ľudí a druhý pre Slovákov a ľudí z Čech. A pozor, nezabudnite dávať preto http dvojbodka a dve lomitka, ako to býva na stránkach, lebo keď dáte iba toto niekde do nejakého textu, tak sa nebude dať na to kliknúť. Ako vidíte, dal som si sem nejaký obrázok, teda keď ste tu ako vám to tu vysvetľujem, vidíte, že mám 13 lajkov a 11 zdieľaní. Tu som si dal nejakého ješka, tam mám 17 lajkov a 9 zdieľaní. Čiže takýmto štýlom to ide. Samozrejme, dobré je aj komentovať niektoré príspevky. Ak dáte nejaký pekný koment, tak ľudia to väčšinou odlajknú, čiže dajú tam like aj na ten koment, čiže aj to sú ďalšie príjmy. Čiže ešte raz
zadávajte príspevky, zaujímavé príspevky, komentujte, píšte cez chat, pridávajte ďalších ľudí, pridávajte si priateľov vo FutureNet. Ak chcete, že neviete koho, môžete aj cez search hľadať nejakých napríklad Peter, vidíte, je tu dosť veľa Petrov aj s fotkami, čiže takýmto spôsobom môžete hľadať priateľov. Dôležité je mať priateľov. Čím viac priateľov máte, tým vyšší príjem získavate z vlastnej činnosti. Čím viac registrovaných máte, potom neskôr platených, tak tým získavate ešte vyšší príjem. Takže takto to funguje do budúcna od 3. mesiaca, vlastne v 3. mesiaci, keďže koncom 2. mesiaca, čiže februára 2015 sa to všetko naplno spustí, tak od tedy budú príjmy vyššie ešte ako sú teraz. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, naozaj sa máte na čo tešiť. Keď ste vo FutureNet zaregistrovaní, tak ste na správnom mieste. Ja vám držím palce, teším sa na spoluprácu, že sa uvidíme vo facebookovej skupine alebo v skupine tu na FutureNet a prajem vám veľa šťastia a veľa registrácií. Majte sa krásne, do počutia.